Na ostrove lásky sa Jenny odmietnutia nezľakla. Uvedomila som si, že nechcela žiť vedľa niekoho iného. A hoci to medzi srdiečkami riadne iskrí. Ja tebe akoby vyšlíka pohľadám a príde divnila. Niekto z Vili odísť musí. Diváci hlasovali. Sledujte Love Island. Premiérovú epizódu už dnes večer na Vojo a zajtra po Farme na Markíze.